Toto je podcast Eros. Budeme sa rozprávať o láske a sexualite z pohľadu zdravého rozumu. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Eros. Dnes tu máme vzácneho hostia Jána Balážiu, ktorý stojí za občianskym združením pre rodiny, ktorý robí mnoho vecí. Budeme sa o tom postupne rozprávať. Ján, vítaj medzi nami. Ahoj. Možno tak úplne na úvod by si mohol povedať taký svoj príbeh v skratke, aspoň jednou vetou, že ako si sa vlastne dostal k tomu, čo robíš, pretože však ja sám som bol na niektorých duchovných obnovách alebo veciach, ktoré organizujete, a to sú už za tie roky tisíce ľudí, ktorí prešli vašimi rukami, tak povediac, a mužov, ktorí hľadajú nejakú svoju cestu a zrelosť. Ako si sa vlastne dostal k týmto témam mužskosti a vzťahu otcov a synov a podobne? Za všetkým hľadaj ženu, jak sa hovorí, takže manželstvo, ktoré postupne, ak sme prechádzali tou cestou manželskou, tak sme zistili, že sme v polohe, keď si prestávame rozumieť čoraz viac, a chodili sme na tzv. Alebo na manželské stretnutia, tak sa volajú dodnes, a chlapi z Čiech, ktoré tam chodia na manželské setkanie, nám ponúkli, že taký možno trošku iný pohľad na tých mužov a ženy. A tak urobili mužskú obnovu v roku 2004, ktorej som mal šťastie, že som nejakým spôsobom sa tam ocitol, a vtedy som pochopil, že neviem o sebe nič. Že vlastne žijem také niečo priebežné, bez toho, aby som vedel, že prečo. Alebo idú udalosti cezo mňa, bez toho, aby som vedel, že prečo. A tam som dostal niektoré také prvé základné odpovede, a nielen ja teda, ale nejakých, neviem, tam bolo 30 chlapov. A sme si povedali, že to začneme nejakým spôsobom ponúkať. No a ja som tam bol teda také 5. kolo voza, vôbec som nemal potrebu sa tomu venovať nejak akože. No ale postupne tí chlapi, čo to začali robiť, tak z toho vypadávali jeden za druhým, až som ostal sám z tej pôvodnej partie. No ale nejakým zázrakom ma to neopustilo. Takže bolo obdobie, keď sme to robili 4 a 5, potom 3 a 2, až som ostal sám. A takže toto je vlastne príbeh mužskej spirituality, toho formátu, ktorý robíme my. Takže z toho postupne nevznikla len mužská spiritualita, ale keďže som mojou hlavnou témou, ktorou som začal v mužskej spiritualite, bolo otcovstvo, čo je skôr svedectvo ako teória, alebo teda ukázať, že čo vlastne nefunguje. Tak postupne v tej komunite mužov, čo chodili ku nám, sa objavili také tlaky, že urobte niečo, aby sme my s tými synmi vedeli ako ďalej. Nejaký konkrétny program, nielen to tu odskúšať. No, takže to bolo taká prvá vec, to už došiel Braňo Gajdoš do toho, Maťo Fusek a ďalší. A sme začali pripravovať program, ešte aj žena, samozrejme, Andrea Abelová tam bola, by som nezabudol. A začali sme pripravovať projekt Otec Syn, ktorý prešiel úžasnými zmenami za tie roky. Poviem, že posledné 2 roky sme konečne spokojní s tým, ako to vyzerá. Poďme možno hlbšie do toho, teda aj do toho samotného projektu a programu Otec a Syn, ale ešte predtým tak na úvod možno skúsme si tak definovať pojmy. Teda dnes sa bavíme primárne o tom vzťahu otca a syna, ale teda najskôr treba pochopiť, čo to znamená byť otcom. Tak čo to znamená byť otcom pre teba, ako to ty vnímaš? Ľahšiu otázku nemáš. Potom poďme na syna. No, veď začal by som možno takú úplne odadáva, to by bolo asi najlepšie. História ľudstva, teraz som si to znovu pozrel, cca
tom Homo sapiens je 315 000 rokov. Nejaká kultúra, o ktorej môžeme hovoriť, že je kultúra Sumery a tak, to je povedzme 6 000 rokov. To nie sú ani 2% z toho času, ktorý nás formatoval. A v skutočnosti nás viac riadi ten mozog lovcov a zberačov ako ten kultúrny mozog, tá šedá mozgová kôra. Aby som to prirovnal tak, že tá šedá mozgová kôra je len obrazovkou toho, čo sa deje. Teda to, čo sa budovalo tie desiatky a 100 000 rokov, nejakým spôsobom je asi určujúcich. No a presne to je to, čo nás nejakým spôsobom definuje aj v odcovstve. A veľmi ma zaujali hlavne českí autori v oblasti vývinovej neurológie, ktorí hovoria, že nás v podstate z 100 000 rokov riadili 3 veci, veľmi jednoduché. To je, že aby sme prežili, jeden z nich to tak vtipne hovorí, že nebyť sežrán. To druhé je nemať večný hlad. Čo najväčší stresový faktor bol hlad, celé tie dejiny toho ľudstva, tak to bolo mnohé vysvetľuje ten chladničkový efekt, že keď máme stresy, že podvedome riešime to tak, ako sme to riešili tých 100 000 rokov, a to je jedlom. A to tretie, a to je teraz to, o čom sa budeme baviť, je, že nemôžeš ostať sám, lebo sa uskutočnia tie prvé dve. OK. No a základný pocit dnešnej civilizácie, a teraz hovoríme už o vzťahoch, je osamelosť. A to tí ľudia nepoznali. Myslíš tak, že si vystačím sám, alebo tak negatívne, že prežívame samotu? Prežívame osamelosť doslova. No, to dokonca v manželstve prežívame osamelosť. Prežívame ako deti osamelosť. Ja som to prežil vo svojom vlastnom detstve, že som sa cítil veľmi osamelý. Vyrastal som na takom sídlisku v Žiline, kde som sa tiež cítil osamelý. Nevedel som zapadnúť do tých partí. A tak som si vytvoril svoj vlastný svet kníh a fantázií a potom neskôr filmov a takéto kultúry. Ale nebol to svet, ktorý by ma robil šťastný. Takže ten starý mozog potrebuje neustále podnety na to, aby vytváral vzťahy. No. A čo sa udialo z histórie je to, že v tom 20. storočí sa podarilo vytvoriť kultúru, kde tí muži svojim úsilím vytvorili svet tak bezpečný, že ich bezpečnosť toho sveta ich nepotrebuje každého ako jedinca, ale je tam polícia, armáda, súdnictvo a výkonná moc. Čiže moja dcera bola teraz na Novom Zélande mesiac a nepotrebovala žiadneho mužského doprovodcu, aby sa cítila bezpečne. To je prvá vec. Druhá vec, moja dcera robí teraz v Holandsku a zarába toľko, že nepotrebuje muža na to, aby nebola hladná. A to tak možno trošku vysvetľuje aj ten feminizmus, ktorý teraz prežívame, je, že nie je tlak na ženskú časť populácie, aby vytvárali vzťahy kvôli týmto dvom veciam. Ale teda toto, čo hovoríš, je ako keby možno vlastné aj všetkým ľuďom, alebo teda mužom. A čo do toho prináša ten aspekt toho otcovstva, že je to možno viacej biologická záležitosť, ako si povedal, že zachovanie rodu a zvyšovanie toho klanu, kedysi dnes rodiny, aby človek nezostal sám, neviem, kedysi, aby mohli tí synovia obrábať pole alebo čokoľvek, alebo je tam možno ešte dôležitejší ten duchovný aspekt, alebo psychologický, alebo akokoľvek to pomenujeme. Fascinuje ma to, že keď sa ešte existujú kultúry na Zemeguli, ktoré žijú tým pôvodným spôsobom života, je zaujímavé, že majú veľmi silný duchovný rozmer. A duchovný rozmer, ktorý je o takom prežívaní vnútorného šťastia. Čo je veľmi zaujímavé. A je to aj tým, že nemajú vlastne ako keby súkromný majetok, že takéto rozdeľovanie podľa hierarchie alebo také niečo tam neexistuje a tým pádom nevytvára to tlak na to, že moje ego
je určené tým, čo mám, a nie tým, čím som. Čiže keďže ten svet bol nebezpečný, tak sa často stalo, tak tie skupiny, podľa toho, čo som sa dočítal, dopočul, minimálna skupina, bolo nejakých 14 ľudí, aby prežila vôbec, a 40-50 väčšie skupiny sa vtedy moc až nevyskytovali. Aj sme schopní mať intimné vzťahy, povedzme v rozmedzi tých 12 až 40-50 ľudí okolo seba. A častokrát sa stalo, že ten biologický otec proste nejakým spôsobom zahynul, ale nikdy ten chlapec neostal sám. A dodnes je to také, že na výchovu jedného syna nestačí jeden otec. To je takéto príslovenie, že na výchove dieťaťa treba celú dedinu. Tak. Neviem, odkiaľ to je, ale... Hej, je to tak. A my sme tak postavení, čiže mužmi sa nestávame preto, že máme testosterón a že sa vám vyvinú nejaké pohlavné orgány a že na výzor vyzeráme ako muži, ale nejakou vnútornou cestou, ktorá zaujímavé, že všetky kultúry je približne definovaná rovnako. A to znamená, že chlapec musí sa naučiť prekonávať prekážky, aby bol prijatý do spoločenstva mužov. A tie prekážky hovoria o tom, že si dokázal, že máš silu a moc, ale to nestačí. Ale túto silu a moc nebudeš používať pre seba, ale pre spoločenstvo. Toto hovoríš o tom, ako to kedysi bolo, alebo o tom, ako by to malo fungovať aj dnes, lebo mne sa niekedy zdá, že dnes sa mladí, ako to povedať, prehrajú až do dospelosti, aj na tých smartfónoch a počítačoch a všetkom, že skutočne tento princíp platí aj dnes, je to niečo univerzálne, alebo to je taká akože história a dnes už je to všetko úplne inak. Bola pôvodne Katrina, hurikán, to všetci poznáme. A v najbohatšej krajine na svete a zničila veľké územie, ktoré bolo zatopené a tí ľudia ostali bez ničoho. A tieto mechanizmy, o ktorých hovorím, sa naštartovali. Až na veľmi málo výnimiek, kde sa rabovali obchody alebo niečo teda kradlo, tak tí ľudia si začali pomáhať, začali žiť ako komunita, začali žiť nezištne. Čiže ten starý mozog, pokiaľ má na to podmienky, tak on sa prejaví tým spôsobom, akým treba. No a keďže my nemáme tie podmienky na to, aby sme fungovali týmto starým spôsobom, tak jednoducho ním nefungujeme. To je ako v matematike. Tie okrajové podmienky proste sú nejaké a podľa toho dostaneme výsledky. A naše okrajové podmienky sú také, že nepotrebujeme alebo nevytvárame spoločenstvo, ktoré by vedelo formatovať takýmito okrajovými podmienkami tých mladých chalanov na mužov. Môžem povedať, že chýba nejaké nebezpečenstvo alebo niečo, čo nás presahuje na to, aby sme sa stali zrelými mužmi? No, preto som začal zadať, lebo je to tak, že preto som povedal, že sme konečne spokojní s nejakým programom Otec a Syn, lebo sa nám podarilo vytvoriť, alebo teda uskutočniť ten projekt tak, že sú tam tieto okrajové podmienky zadefinované nie umelo, ale prirodzene. A kľudne o ňom poviem, nie je to žiadne tajomstvo. Je to tak, že splavujeme rieku Poprad do Starej Ľubovne na Mnišek nad Popradom. A takým spôsobom, že tí ľudia prídu na ten splav a moc informácií o tom nemajú. A je tam nákupné stredisko, z ktorého parkoviska my vlastne vyrážame na tú vodu. No, čiže oni dostanú inštrukciu, choďte si kúpiť potraviny a vodu, lebo to, čo si kúpite, to si zjete. Keď nebudete mať vodu, budete smední, keď nebudete mať potraviny, nebudete mať čo jesť. A dáme im samozrejme veci tak, aby si mohli zabaliť. Takže keď sa otočia na tom kanoji, tak že ostanú suchí. Ale teda je to od ich zodpovednosti, či sa to tak zabaria alebo nezabaria. No. To, čo vlastne viedla tá stará kultúra k tomu, že tam išlo o to, aby tí muži alebo celá komunita sa správala zodpovedne. To, čo my dneska požadujeme od detí a celá spoločnosť je poslušnosť.
nie zodpovednosť. OK, to je zaujímavé. Ja by som povedal, že už je tá poslušnosť sa stráca v niečom. No to je preto, lebo to nefunguje. Uh-huh. Preto sa stráca jednoducho, lebo je to poslušnosť je vždycky o zbavenie sa zodpovednosti. Všetci moji noví zločinci hovoria, ja sa len poslúchal len rozkazy, hej. Že tá pyramída, potom je len jeden vinný za všetko. Moja obľúbená vec je, že poviem na nejakej obnove, že kto nájde v desatore slovo poslušnosť, že mu dám 100 €. A nikto zatiaľ, hej? Nikto zatiaľ nenašiel. Takže chápem to tak, že ty vlastne hovoríš, že tou základnou esenciou toho vzťahu medzi otcom a synom, respektíve to, čo tam má byť a nie je, že otec má učiť syna zodpovednosti, v slobode a namiesto toho my sa vlastne snažíme učiť deti poslušnosti, čo znamená nejakú kontrolu. Presne. Lepšie sa to nedalo povedať. Ale že však aj poslušnosť má nejaké miesto v živote, nie? Že áno, určite. Ako to tak možno vyvážiť? No, vlastne najlepšie. No, ešte by som dokončil ten splav. Jasne. Že vlastne oni sú postavení do podmienky spolupráce. Že oni vlastne celý deň od rána do večera sú sami dvaja na lodi. Iba otec a syn, hej? A z toho sa nedá uísť. Uh-huh. Lebo autá sa prevezú na tú konečnú stanicu. Proste nie cesty späť proti tej vode, to je dosť divoká voda, to sa nedá veslovať, že ja sa vrátim, hej. Čiže len jeden smer, ako život. Ja proste, zmysel života je jeho žiť. A toto je presne má ukázať ten splav, že zmyslom môjho života je jeho žiť a neunikať z neho. A to je už o zodpovednosti, to už nie je o poslušnosti. Uh-huh. Bo keď sa pýtame žien, ak by chceli mať vlastnosti ich manžela alebo pre svoju dceru, ako si prejavujú, tak tá zodpovednosť sa tam vždy objaví aj v rozličných formách. No a druhá otázka je, ako umožňujete svojim synom, aby sa stali zodpovednými. No nedá sa niečo, aby sa niečo udialo bez toho, aby sme k tomu vytvorili podmienky. A pokiaľ budeme vybehávať známky, budeme robiť desiaty, budeme ich voziť autami, budeme mať 1 000 000 krúžkov, ale žiadnu zodpovednosť, tak sa to nemajú kde naučiť. Som zažil príbeh adaptovaného chalana, kde 14-ročný chalan si zabudol v úvodzovkách, nechal si tašku v škole a otec mu išiel doniesť, lebo maminka rozkázal. Mm-hmm. No samozrejme, že to končilo katastrofou. Jeho vlastne naučili, že som najdôležitejší na svete a celý svet sa musí o mňa starať. Rozumiem, takže, ale že čo mi napadá je, že aká je v tom miera, alebo že to musí mať nejakú postupnosť. Nie, že nemôžem 2-ročného učiť to isté, čo 10-ročného, 10-ročného, to isté, čo 18-ročného. Jasné. Lebo že však na začiatku života je asi dôležité aj to zahrnúť nejakou bezpodmienečnou lásku to dieťa a tak, že nemôžem hneď na neho dávať nejaké úlohy. Tak ako to tak možno odstupňovať, že ako tak postupne dávať tú zodpovednosť a učiť tej slobode toho syna? No, takže ešte zase späť do histórie. V tých kultúrách, kde vychová celá dedina, hej, celé to spoločenstvo, nikdy sa nestalo, že by bol niekto jedináčik. Uh-huh. Proste každé dieťa, ktoré prišlo do komunity, kde už boli deti. To je zaujímavé. Hej, čiže neexistoval syndrom prvorodeného syna, čo neustále riešime, a druhorodeného, treťorodeného. Čiže vždycky prišiel do spoločenstva, kde už fungovala nejaká postupnosť toho učenia sa. Čiže to je prvá vec, čo je veľmi dôležité, lebo veľmi často riešime, že prvorodení žiarelia na tých druhorodených, lebo ako keby im ukradli tú pozornosť, tú lásku tých rodičov. Tí druhorodení majú zase svoje veci, že nevedia prečo ho nemá rád ten starší súd, proste tomu nerozumie a také všaké napätie. Nevždy to je. Čiže ten príbeh bol vždycky komunitný. Až za Márie Terezie sa stalo, že sme vytvorili systém, že deti začali vyrastať s rovesníkmi, čo nie je tak dávno
My nie sme naučení vyrastať s rovesníkmi. My sme naučení, a to vidíme, mám 2 vnúčky, že tie malé deti strašne chcú byť v tom dospelom svete. A odpozerávajú veci, čiže zrkadlia veci. Učíme sa najlepšie zrkadlením. To zase je neurológia, ale teraz to nebudem rozoberať. Najlepšie učenie je zrkadlením. Hej. Chlapec vidí, som videl, že môj striko seká sekerou, no tak som si zobral sekerku a zrkadlil som presne to, čo, hej. A tak, alebo mi dali nožík a ja som sa porezal ako 5-ročný tak, že som si skoro prst odfaklil, ale bol to posledný krát, lebo ma to naučilo, že ten nožík je ostrý, mám si dávať pozor, ale tento spôsob výchovy je nepripustný v 21. storočí. Ale iný nebol. Čiže oni sa reálne stretávali s nebezpečenstvom, s bolesťou, čo je dôležité. A nikoho ani nenapadlo, že bolesť by nemala byť súčasťou života alebo niečo, čo... No toto je katastrofa nášho myslenia. Lebo vlastne, kde nie je bolesť, tak tam ako keby chýba následok za nejaké nezodpovedné konanie, nie? No a teraz k tým deťom, áno. To je jedna vec, že my ich nepripravujeme na to, a to sú ďalšie 3 veci, s ktorými by sme si mohli vystačiť, je, že život je nepredvídateľný. To sú ďalšie axiomy, také, ktoré rád používam. To znamená, že vždycky sa musí objaviť bolesť z niečoho, čo sme nevedeli predvídať. A tretia, tá najdôležitejšia, že zase sa vrátime k tým vzťahom, tam bolo, že nemôžem ostať sám, lebo neprežijem. A tá tretia časť v tých vzťahoch je, že ako sa zachovám v danej situácii, v tých vzťahových, že je bolesť, sklamanie, nejaké odmietnutie alebo čokoľvek, neporozumenie, je, že je práca na tom vzťahu. Čo je pre mňa fascinujúce. Čiže keď z toho ujdem, keď nič neurobím, keď nadám, keď som milý, keď som láskavý, tak vždycky je to práca na vzťahu, je to moja zodpovednosť. No čo my naučíme deti od mala, no preto som mal tento úvod, je, že a to sa v tých kultúrach nedialo, to sa dá úplne perfektne na tých terajších kmeňoch ukázať, je, že prenášame na deti zodpovednosť za to, ako sa my, rodičia, cítime. Vedel by si dať nejaký konkrétny? Samozrejme. Mne by stačilo, budem spokojný, keď... A čo to dieťa počuje? Môj otec je nespokojný, môj mama je nespokojný, lebo ja nesplňam jeho požiadavky. Hej. Keby si z tej matematiky aspoň 3 mal, hej, alebo z tej slovenčiny, keby si tie diktáty, no poďme ich trénovať, hej. Čiže my vlastne úplne, takto sme boli deformovaní aj my, hej, to nie je to, že by sme to robili na schvál tým deťom. Ale deti sa naučia, a to poznám napríklad pri deťoch z rozvedených rodín, že bol treba otec syn a chlapec tam prišiel s otcom, ktorý mal novú rodinu a on žil s mamou. A ten 15-ročný chalan posledný deň tomu otcovi povedal, že si doteraz myslel, že kvôli nemu sa rozviedli. Má veľa týchto detí. A práve tým spôsobom, ako my formatujeme tie malé deti, že hovoríme o našej nespokojnosti, o svojom prežívaní a za to, že oni za to môžu, a to si odnesieme do života. A potom to je veľký problém v partnerských vzťahoch, lebo keď sa niečo udeje, manželka sa necíti byť milovaná, tak neprebere zodpovednosť, svoj podiel teda zodpovednosti za to, že sa necíti byť milovaná, lebo to môže byť len dôsledok zranenia z detstva, niečo, nejaký deficit, ktorý vlastne už nikto nikdy nenaplní, pokiaľ nepríde teraz treba na strane manželky. Ja som to mal tak, že som bol nechcené dieťa a môj deficit bol taký, že malo fyzický kontaktu s mamou alebo žiadne. A neustále som to mal potrebu manželke hovoriť, že mi to chýba, že tento, ale... A vyžaduje to možno od nej nejak podvedome, hej? Ale to bol môj deficit. Ale ja som to vnímal, že ona ma nemá rada, ale to nebola pravda. Ale ja som to tak vnímal. No ale z tohto, čo hovoríš, ako keby vidím tam také 2 póly, že na jednej strane hovoríme, že neučíme, teda, že otec, keď sa trebujeme o tomto vzťahu otca a syna, takže otcovia neučia svojich synov prevziať zodpovednosť, ale skôr vyžadujú poslušnosť. A na druhej strane hovoríme, že
niekedy ako keby padne na tie deti príliš veľká zodpovednosť aj za to, čo není ich zodpovednosť. Áno, presne tá reformácia, to je si teraz spomenul presne, že vlastne my sa pohybujeme v takýchto mantineloch. A jak nájsť tú zlatú strednú cestu niekde medzi tým? Hovorí sa tomu prežívanie, že my zase príklad zo života asi najlepšie. Oni majú už teraz 7 a 9 tie moje vnúčky, ale snažím sa to s nimi riešiť tak, že ja neviem, klasika, zoberie jedna druhej bábiku, hej, že sa hrajú. A ona mi ju zobrala a ja som sa ešte nedohrala. A ty si ma kopla kvôli tomu, hej, a bežný tento, tak snaží sa to zastaviť, kľudia hovorí, dobre, poďme sa o tom povyprávať. Mne sa nechce o tom povyprávať, to je síce fakt, ale teraz skús povedať, ako sa cítiš. No, zle, lebo ona mi nedala tú babiku. No, dobre, a ty sa ako cítiš? No zle, lebo ja som sa ešte nedohrala a ona už chcela tú babiku, hej? No a čo si myslíte, ako sa cítim ja? Ja vám poviem, ja sa cítim zle, lebo tu nepanuje medzi nami láska. Nehľadáme viníka, ale hovoríme o prežívaní danej situácii. Hovorím, dobre, čo môžeme každý urobiť, včetne mňa, aby tá situácia bola láskavá, milosrdná, dobrá, aby sme sa smiali, nekričali, nekopali na seba. Hej. Čiže nehľadáme viníka, ale hľadáme riešenie z tej situácii ako poučenie do budúcnosti, že keď sa také niečo vyskytne, alebo aby sa vôbec nevyskytlo. Ide od mala cez cestu. Bývame v centre Bratislavy, tak ideme s obidvoma, ešte keď boli malé, ku prechodu a hovorím, tak vy poviete, ako vnímate situáciu, či môžeme prejsť cez cestu. OK. A oni povedia, električka odtiaľ, alebo nevidia, alebo čo. A hovorím, no teraz ja vám poviem. A hovorím, no ty si tú električku nevidela, lebo si nízka, mala si zakrytý výhľad a ja ju vidím, lebo som vyšší, alebo auto. A teraz musíme počkať, že učím ich, ako vyhodnocovať tú situáciu. A potom sa všetci traja dohodneme, či môžeme ísť cez tú cestu, alebo nie. No ono to znie akože tak, že chápem tých rodičov, ktorí proste povedia, že keď poviem, môžeme ísť. Ale ja k tej poslušnosti. A to je presne to, že... Lebo je to jednoduchšie, je to rýchlejšie, je to efektívnejšie v niečom. Tak a ako možno zmeniť toto nastavenie v sebe tak, že niektoré veci možno nebudú tak efektívne alebo rýchle, lebo kde je poslušnosť, alebo kde sú príkazy a kde je kontrola, tam sú veci efektívnejšie, či v rodine, alebo v nejakom väčšom spoločenstve, komunite, že tá sloboda a to učenie sa tej zodpovednosti je také nebezpečné a niekedy neefektívne. Hej? A že ako v sebe tak zmeniť to nastavenie, že z dlhodobého hľadiska je to lepšie, dôležitejšie pre možno ten vzťah toho otca a syna. A ešte sme povedali jednu geniálnu vec, ktorú on ich povedal veľa, jedno, čo sa týka aj vzťahov je, že žiaden problém sa nedá vyriešiť z tej úrovni, z ktorého vnímame. Žiaden problém sa nedá vyriešiť z tej úrovni, z ktorej ho vnímame. To dieťa mi len signalizuje, treba sa hodí o zem. Mi signalizuje, mne nie je dobre. Z tej úrovne, že sa hodí o zem, to neviem vyriešiť. Hej, lebo keď to riešim z tej úrovne, tak príde konflikt, ktorý nevedie k ničomu. Ono len chce mi povedať, že si ma nevšímate, cítim sa. To vôbec nemusí byť objektívna realita. Ale ono to, že je prvorodený, a teraz prišlo druhé bábätko, vníma tak, že ho rodičia prestali mať rady, uprednostnili toho druhého rodeného pred ním a ono to nevie inak povedať, že čo prežíva len týmto spôsobom. Trebárs. No nevyrieším to z tej úrovni, že mu poviem, že dobre, deti sa neháč vo zem, pozri sa, nikto to tu nerobí, ty si teda taký, onaký makový. A už je to v sfére posudzovania. Odmietnutia. No ja mu tým nikdy nepomôžem. Nikdy ho nedostanem z toho omylu, že by som ho nemal. Treba sa s ním vyprávať. No a z tohto, čo hovoríš? Čo prežíva, prečo to robí, ako to vidí. Musím sa dostať o úroveň hlbšie. Vždycky sa potrebujem. Čiže dostanem sa, to je prvá úroveň, že je prežívanie. Ďalšia úroveň, ešte hlbšia je, prečo ho mám. Prežívanie také, to je to, narodil sa mi súrodenec, hej. Hej. A ako to vzniklo? Si pomôcť pomenovať tomu dieťaťu, že to on sám na to... No, samozrejme, že ja hovorím o rodičoch. Hej. A ako to vzniklo? No vzniklo to tak, že ja neviem, mama bola dlho v porodnici a teraz toto neviem čo všetko. Hej. Čiže ja už viem, keď viem
kde to vzniklo, prečo to vzniklo, aké sú z toho dôsledky, tak s tým potom môžem to, čo si hovoril, efektívne pracovať. Čiže je jasné, že to dieťa má deficit na celý život nejaký, lebo už ho prezentuje ako deficit pozornosti, deficit láskavosti, bez toho, aby sme sa akokoľvek možno vedome o to pričinili. On to proste takto načítal, alebo vypočuje si vetu vytrhnutú z kontextu. Poznám taký prípad, kde jedna pani v 30-ke si konečne doriešila vzťah s mamou, lebo v detstve počula vetu, o ktorej hodnotili, že ju nemajú radi a jej sestru staršiu áno. Ale ona nevypočula celý rozhovor, len čas jej a úplne ju to uzavrelo, uzamklo na dlhé roky. Že my nemôžeme, alebo nevieme vychovávať deti bez zranení. To proste nejde. Netreba sa za to obviňovať ani našich rodičov, že oni proste len urobili na úrovni svojho poznania, kde. No a teraz, čo s tým? No, možno by bolo dobre, keby sme sa začali dívať aj na seba. Teraz ako na tie deti, že aj my sme boli deti, nejakým spôsobom sme determinovaní. A tá naša determinácia dnes robí niečo s mojím okolím. To je to, čo som ja zistil, že som nechcené dieťa, že moje nároky, požiadavky sú s tým nejak súvisia. A kým som neuvoľnil ten tlak na to, že aby sa moja manželka k sebe nejak správala, tak sa nič nemohlo zmeniť. Dalo by sa povedať, že vlastne ak chcú, že ak príde možno za tebou nejaký otec a povie, že mám strašný vzťah so svojím synom a chcem na tom pracovať, tak vlastne tvoja odpoveď by bola, že tak choď a najprv pracuj na svojich nejakých zraneniach, traumách. Určite nie. Takto by som nezačal s tým. Ja by som začal s tým, že to dieťa len kým reflektuje zrkadlí problémy, tak je dobre. Ono vlastne kričí len o to, majte ma radi a majte o mňa záujem nejakým spôsobom. Veľmi nepríjemný síce, možno, ale je to veľmi dobré ešte, kým proste najhoršie je, keď je tam letargia, apatia, proste to dieťa to zbalí už. A to nie je dobré znamenie. Ale kým bojuje s tým rodičom, paradoxne to je výborná vec. Vtedy ešte vlastne bojuje o toho rodiča. Nám sa zdá, že bojuje s nami, ale on bojuje o nás. Alebo o ten vzťah. O ten vzťah, no samozrejme o ten vzťah. Takže nie je to také jednoduché a postupne sa prepracovávame k tomu, že prečo? No, my vieme urobiť zvyčajne len to, čo nám robili rodičia. Teraz máme dceru v Holandsku a poslala takú fotku, kde bola roztrhnutá zubná pasta, z toho dna vyzbierala a hovorí, že to je hrozné. Začína robiť presne to, čo mamina, čo som na nej neznášala. Toto som sa chcel opýtať, to bola moja ďalšia otázka. My sme tu mali Jozefa Mikloška, ktorý sa tiež venuje ako keby najmä možno tomu vplyvu raného detstva na potom prežívanie. A on hovoril, že hlavne on teda pracuje s deťmi a mladými v detských domovoch, ano. Alebo teda pracoval ešte, keď nebol komisárom pre deti. A hovoril, že pozoruje taký vzorec, že tí mladí ľudia alebo tí mladí muži, ktorí neodpustia svojim rodičom alebo otcom, tak často potom neskôr opakujú ich chyby. Že možno z tvojej práce, z tvojej skúsenosti aj z tohto projektu Otec a syn pozoruješ niečo podobné? Vedel by si to potvrdiť, alebo to funguje nejak inak? Vieme zrealizovať len to, čo sme sa naučili v našich životoch. A vzťahové veci sme sa naučili v našich pôvodných rodinách. Nič viacej nevieme, proste nemali sme sa to odkiaľ naučiť. Problém tej rodiny je, že to dieťa nemá iný priestor, kde by sa niečo naučilo, len tú rodinu. To znamená, že všetko, čo viem, som sa naučil v pôvodnej rodine, lebo nemám skúsenosť s inou rodinou. Tie základné vzorce, však potom už prídeš. Do 3. roku, do 4. roku sa udeje celá naša osobnosť. To, ako som ja volil v posledných voľbách, sa udialo do 3. a 4. roku môjho života. Takéto je tvrdé. Ale tak hádam je nejaká, ako keby, že keď aj si hovoril o tej zodpovednosti a slobode, tak máme nejakú slobodu na tom potom pracovať, nie na tom vzťahu, že nie sme úplne na 100% determinovaní tým, lebo potom by sme sa tu o tom nemuseli baviť a no, samozrejme. Nemal by zmysel na tom pracovať. No ale teraz sa vrátime k evanjeliu. Dobre? Presne preto to je pre mňa to kresťanstvo svojím spôsobom priťažlivé, lebo o toto tam v podstate ide. Opustiť tú minulosť,
narodí sa pre niečo nové. Okay. A to je skvelý koncept. Poďme ešte na záver k tomu, kde sme začali s tým splavom. Teda, že keď si aj toto naznačil, možno to platí aj pre ten vzťah otca a syna, že teda pomenovať si možno nejaké tie zlé vzorce alebo tie zranenia a narodiť sa na novo. Ako sa to deje cez ten váš projekt? Alebo ako tomu chcete pomôcť? Teda dáte ich na ten splav, sú tam tie ťažké podmienky, nemajú ako sa vrátiť späť, ale že ako to pomáha tomu ich vzťahu, alebo čo sa tam vie naštartovať? No, oni nás tam majú na také sprevádzanie. Samozrejme, že ich nenecháme bez sprevádzania, aby teda vedeli, že čo majú kde robiť, keď sa niečo vyskytne, tak aby sme zasiahli. Trošku im otvárame dvere toho poznania, že prečo sa to deje a tak. Čiže prvý deň je len také veľmi krátke zoznámenie s vodou, lebo zvyčajne tí ľudia sú prvýkrát na vode. Nie je to také jednoduché. Čiže prídeme za nejaké 2-3 hodiny na také miesto, ktoré sa volá symbolicky Čertová skala. Krásne miesto s takým sololitom. No a tam dostanú vlastne také úvodné slovo o tom, čo je to otcovstvo, ako to vzniklo a také tie zranenia a tak. A na ďalší deň dostanú takú najťažšiu etapu, že ráno vyrazíme a proste večer všetci unavení, plné zuby toho, že síce pekná voda, ale ako stačilo. A tam sa vlastne vyplavia nutne všetky tie veci v tých ťažkostiach. Že práve cez tú únavu, cez to, tam sa všetky je, ten otec je nervózny, ten chlapec je v strese tiež, lebo tak a hento. A čiže tam sa vytvoria také tie zrkadliace veci toho celého ich vzťahu. Tým, že ďalšia loď je možno 50 metrov od ďalšieho, tak tam tá kontrola nejaká, seba kontrola nemusí fungovať. Že ich jednak zároveň dostanete ako keby potlak a zároveň im vytvoríte priestor. No to je prvý deň. Ten druhý deň. Čiže toto je to. Hej. Potom si musia spolupracovať, musia si postaviť stan, vysušiť veci, ktoré nie sú, ešte nie nebože, že prší, čo je ešte ďalšia ťažkosť. Postavia si stan, uvaria si jedlo, aby neboli hladné, zase bude nejaký večerný program. Chlapci majú svojho animátora, ktorý zase pripravuje na to. Na druhý deň si vymenia úlohy. Chalan robí otca a otec robí syna. To je zaujímavé. To je to prevzatie zodpovednosti. To dostanú k tomu nejaký návod, že ako to ustať. Ale presne o to ide. Aby otec raz ukázal dôveru synovi, že máš na to. A keď to neurobí, tak ten chlapec nikdy na to mať nebude. Jednoducho. Tak je to jednoduché. Čiže celý deň si zrkadlia tie veci, že nie je to jednoduché, ale že ten chalan odrazuje niekto. Už to nie je ten chlapček, ktorý je postavený na poslušnosti, ale je zodpovedný za to, či sa lodi vybúrak, akú cestu vyberie, že či pôjde po podstromy, kde im to zhodí prilby, alebo ich to potočí, alebo cez ten válec vody prejdú krajom, alebo sa vyhodia na kamene a tak ďalej. Čiže všetko určuje ten chalan. Ale berie aj za to zodpovednosť. A teraz ide o to, že ten prvý deň ten otec bral za to zodpovednosť. Tiež sa budiali veci, ktoré že sa vytopili, vykúpali, že neodhadol dobré veci. Čiže nemajú si čo vyčítať. Okay. Ten ďalší deň si vymenia otcov na tých lodiach. Okay. Čiže s cudzým chlebom to absolvujú. A teraz zistia všetci viac menej, že plus minus autobus máme tie rodiny rovnako nastavené, hej. Niekde viac, niekde menej. No, čiže ten princíp je to učiť sa odozdávať zodpovednosť a príjmať ju. Toto je všetko, čo stačí k mužskej spiritualite. Dobre, myslím si, že by bolo ešte o čom rozprávať, ale budeme ťa musieť pozvať ešte niekým na budúce. Náš čas sa pomaly naplňa a ja chcem všetkým našim divákom odporúčiť aj stránku www.prerodiny.sk, kde nájdete mnoho zaujímavých projektov, či už tento, o ktorom sme hovorili, Otec a syn, ale aj duchovné obnovy Chlapskí chlapi a mnoho ďalších projektov. Takže určite vám odporúčame ísť a pracovať možno
na týchto veciach viac, lebo to sa nedá proste instantne. A tebe ďakujem za to, že si prijal pozvanie. Ak by si chcel ešte možno na záver niečo odkázať. Tak ako vychovávame synov, nevychovávame dcery. Trošku iné recepty, takže možno niekedy na budúce dcery sa vychovávajú. Aj taký projekt máte? Áno, otec, dcera. Otec, dcera. Ja ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem vám, že ste nás sledovali. Ak by ste chceli podporiť tento podcast a šírenie hodnotných myšlienok, tak dole pod týmto videom alebo podcastom nájdete číslo účtu, na ktorý môžete poslať svoj dar. Ďakujeme vám, že ste s nami. Toto je podcast Eros. Budeme sa rozprávať o láske a sexualite z pohľadu zdravého rozumu.